Jar sa nám pomaly blíži a preto sme sa rozhodli, že vás dnes naučíme vyrobiť niečo jarné. Napríklad takéto tienidlo na sviečku. A naučí nás ho vyrábať Danka Totová z kreatívnych kurzov. Nápad je geniálny a vyrába sa to veľmi jednoducho, lebo všetky geniálne nápady sú veľmi jednoduché. Potrebujeme servietku podľa nášho výberu. My sme si zvolili túto jarnú. Zvolili sme si krásny jarný motív. Na výrobu netradičného tienidla potrebujeme laminovaciu fóliu, laminovací prístroj, nožnice, ozdobnú šnúrku na zväzovanie a servítky podľa vlastného výberu. Samozrejme, tá servítka má tri vrstvy. Odstránime dve vrstvy, ostane nám len tá vrchná vrstva servítky. Áno, pokúš sa odstrániť vrstvy zo servítky. Tieto môžeme servírovať. Tak otvoríme si to laminovacie púzdro, vložíme servítku. V akých obchodoch sa dajú kúpiť tieto fólie, prípadne laminátor? S kancelárskym potrebami a servítky, aká vám mrkne do nosa, ktorá sa vám páči, tak to treba kúpiť. A veľmi jednoducho to púzdro dáme do toho laminátora a on potrebuje pár takých sekúnd, aby sa zalaminovala tá servítka. Takže tu nám už z tejto strany potom vyjde vlastne to, takéto púzdro skoro, áno? Vyjde nám, áno, zalaminovaná servítka, ktorú potom stočíme, urobíme dieročky. Ty si sa rozhodla, že to budeš zošívať takýmito koženkami. Áno, som sa rozhodla, aby to bolo také naozaj aj pevnejšie, aby to nebolo nejakým obyčajným špagátikom. Ktoré sú tiež v podstate bežne dostupné už. Bežne dostupné. A toto asi bude treba odstrihnúť. Áno, treba z tej, záleží na nás, či tam chceme nejaké priesvitné časti v tom tienidielku, alebo keď tam chceme len tú servítku nalaminovanú urobiť z toho tienidielku, tak je dosť dôležité. A nerozpadne sa to? Môžem to strihať aj takto po okrajoch? Kľudne cez tú servítku, tým, že tá servítka má nejaký motív, je pekné, keď je to odstrihnuté. Tak aspoň si zopakujem skúsenosť z materskej škôlky. Máme tú servítku zalaminovanú, tak veľmi jednoducho stočíme to valčeka, zobereme dierovač, urobíme dierky. A teraz vidno, že moje znalosti z materskej školy sú zanedbané. Sú výborné. Trafili sme sa. CCA. CCA. Tak dierky máme hotové. Teraz záleží na čo tam dáme nejaký špagátik alebo nejakú šnúrku. Prípadne to môžeme aj zošiť alebo zlepiť tak, aby nebolo vidno tie kraje však? Dá sa špeciálnym lepidlom na nejaké fólie. A zrejme je teda jedno, že aký vzor si zvolíme. Záleží na nás, buď urobím klasické, ako keď zavezujeme topánky, šnúrky do topánok alebo nejaký ozdobný šel alebo nejaké šitie. Keď to máme prichytené, zošité, tak by som odporúčala s tým, že je to fólia a vnútri je servítka, tak tu nejakú sviečku alebo kahanček dať vždy do nejakej sklenej nádoby a potom dať ten obal, to tienidielko. Áno, to by bol väčší ohník, ako to by sme chceli. To by bolo veľmi veľké svietenie. Vďaka tomuto jarnému tienidlu, ktoré sme si dnes vyrobili, môžete priviesť jar do svojich príbytkov oveľa skôr ako ostatní.